Mám asi 6-7 najlepších priateľov, z toho jeden zo školy, s ktorým sme zhodou okolností aj vyrastali, s Milanom. Zažili sme strašný kopec srandy spolu, pretože sú to dlhé roky, čo sme v úzkom kontakte stále, až dodnes. Škola je dôležitá kvôli tomu, že tieto priateľstvá sa dlhé roky vytvárajú a potom s nami idú cez celý život. A takisto niekoľkonásobne ešte dôležitejšia je škola v krízových oblastiach, pretože mať niekoho, s kým tí deti v krízových oblastiach môžu zabudnúť na to, čo prežívajú, alebo sa o tom môžu porozprávať, je veľmi dôležité. Podporujte projekt Emergency Lessons. Povedzte nám, kto je váš najlepší priateľ zo školy. A samozrejme, nezabudnite na hashtag Emergency Lessons.